Aha, už ide naša partia. Tu ich máme. Prvý Miro, druhý Veronika a tretí Tomáš. Zase som posledný. A za nimi. Dáme to trošku bližšie tu. Aby sme videli, kde budeme lyžovať. Paradička. Práve predbiehame Veroniku. No. Tak takto vyzerá náš začiatok. My sme vyšli na hentu a to sa dal mostom prejsť na hentu druhú. Áno, tak sa si dorobili tento rok a to družky.